Medzi Rusnocami pčelarov hned veľa a medzi nimi jest malo profesionálcov. U kerestúre všetky amatéry a jeden z nich Vlado Malacko, ktorý še pre druhý bol v jaski pčolo može po Šveci zlem prez vikend i švet. Taman som porichtal za, povedzme, tú ovocovú pašu. Nemož tu, ne znam co, jak da poviem, da oni nazberali, ali za bagren, počím repica tu keresture njet, znači za bagren boli porihtani samo tako. Međutim, keljo ja znam, 2 dni ih bilo na bagrenu čuc ljebo 3 dni. I to s vitrom. Znači, kad taki vitor jagod i teras, jednostavno oni ne možu borjaše protiv vitru, barže jagod se zberaju. Medu ne buze, čekat teraz nove da se nazberaju, kad ne budu to ti vitri. Teraz se isto dešava, že lijevo pada diš, evo u maju sme topeli na kirbaj, ma po kirbaju mi topeli, znači to im temperatura kad ispod 12-10 stepeni, oni ne vychodza. U keresture, bagrenu i lipi njet veľa i taki pčelare, ktorí pčoli neselja, ne može oni občekovať veľa medu. Malacko čeka slunečnik, ktorého u keresturským chotare je znadosť, a i sam ho šeje, ta še nazdáva, keď še chvíľa pod čas jeho kvitnúca ne poubi, že mu pčoli holjem z tej rošliny nazberajú medu.